Také dobré, kvalitné videjko, ako ten top. Malo to úspech, ale ja neviem, čo mám viac stopovať, chápete? Top je veľa toho, čo je top, hej? Top 10 najlepších jedál, čo som kedy jedol. Ale top jedla, ktoré som jedol v Taliansku. Top jedla, ktoré som jedol v Taliansku. Poďme na to. Nazdar Bazal, tu máte, ja vás vítam u nového videa. Dneska si povieme top 5 jedál, ktoré som jedol v Taliansku, ktoré boli úplne že najlepšie. Bomba, pecka, najlepšie, čo som kedy jedol. Poďme na to. Na 5. miesto by som dal pizzu z Rómy, lebo tá pizza bola taká, že dala sa to jesť, hej, všetko. Len bolo mi také, že to bolo strašne ako keby také, že musíte tú pizzu rezať. Hej, a nebolo by to zrovna najlepšie. Odporúčam, keď už chodíte do Talianska, tak dajte, kde môžete. Cesto bolo veľmi hladké, nedá sa povedať od našich týchto tučí pizza, že je to tučná proste pizza, je to hrubé. Cesto bolo veľmi, veľmi tenučké, takže za mňa ako úplná pecka. 4. miesto samozrejme si zaslúžia ako inak ako špagety. Špagety boli za mňa ako veľmi zaujímavé, čo sa týka toho. Špagety bola samozrejme taká vec, ktorá sa mohla lepšie vychutiť, ale špagety boli za mňa veľmi, veľmi dobré. Odporúčam, keď budete v Taliansku, niektorí z vás, odporúčam, ochutnajte špagety vo Venezii. Tam sú dobré, fest dobré špagety boli. Veľmi dobré špagety, ako za mňa určite najlepšie. 3. miesto, ja by som dal rozhodne ja by som dal paninu. Panina bola také, ako keby niečo v burger. Ja vám tu teraz hodím takú fotku, jak to vyzeralo. Za mňa bolo to úplne perfektné, hej, bol tam tuniak, takže malo to väčší efekt. Mali tam čipsy, bolo to tam niečo jak burger, len to bolo s morskými plodmi. Hej, proste také perfektné to bolo. Čipsy ako zemiaky, to je najlepšia vec, čo som kedy ako jedol. Dalo sa s tým ako veľmi dobre pracovať. Za mňa výborné. Druhé miesto by som dal rozhodne cookiesku, ktorú som tam mal. Bohužiaľ som si ju nestihol odfotiť, ale možno vo videjku je, ešte pozriem, ale mala by byť vo videjku. Keď je vo videjku, tak vám ju tu dám, že ako vyzeral. Bolo to veľmi dobré, zmrzka, tam myslím, že boli pistácie, čokoláda a cookiska taká fajná. A prvé miesto by som dal rozhodne tiramisu. Jak inak, hej, chuť sladkého je najlepšia. Tiramisu za mňa úplne perfektné, lebo tiramisu malo úroveň, čo sa týka toho. A rozhodne by som chcel pochváliť Mr. 100 tiramisu, ktoré pripravilo neskutočne perfektnú tiramisu, že čo je to veľmi dobré a nech sa vám darí hlavne. Týmto tu by som chcel veľmi pekne poďakovať, lebo tá tiramisu bola neskutočne, máte tam 100 druhov tiramisu, hociakých, s ovocím, s malinami a týmito takými proste vecami. Bolo to niečo výborné. Tak dúfam, že som vám teraz urobil chute, že si idete niečo dobré uvariť. Ja si idem dať niečo sladké. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko a sa teším u ďalšieho pekného kvalitného videjka. Čaute!